Žila v hore koza s kozľatami. Každý deň za ránky odchádzala koza na zelenú trávu. Len čo koza odíde, kozliatka zaprú za ňou dvere a sami nikam nevychodia. Keď sa koza vráti, zaklope na dvere a zaspieva. Kozliatka, dieťatka, pusťte ma cez vrátka. Ja koza som v hore bola, jedla trávu zelenú, pila vodu studenú. Tečie mliečko po vemienku a z vemienka na kopítko, z kopítka na chladnú zem. Kozliatka hneď odomknú dvere a mať vpustia. Koza ich nakrmi a zas odíde do hory a kozliatka sa tuho zaprú. A to všetko vypočul vlk. Vyčkal chvíľu a len čo koza odišla do hory, prišiel ku kolibe a hrubým hlasom zakričal. Kozľatá, detváky, pusťte ma cez vráta. Prišla vaša mať, doniesla vám mlieka, kopytá má plné vodičky. Ale kozliatka odpovedali. Počujeme, nie však hlások mamičkin. Naša mamička spieva tenkým hláskom a inak sa nám prihovára. Neodomkneme dvere. Vlk odišiel na prázdno. Tu prichádza koza a klope. Kozliatka, dieťatká, pusťte ma cez vrátka. Ja koza som v hore bola, jedla trávu zelenú, pila vodu studenú. Tečie mliečko po vemienku a z vemienka na kopítko, z kopítka na chladnú zem. Kozliatka vpustili mať a rozprávali jej, ako prišiel k ním vlk a chcel ich zjesť. Koza nakrmila kozľatá a prísne, veľmi prísne im nakázala. Ak príde niekto ku kolibke, začne prosiť hrubým hlasom a bude inakšiu pesničku spievať, toho za nič dnu nevpúšťajte. A vlk zatiaľ odbehol do dediny ku kováčovi a hovorí: Kováč, ukuj mi tenučký hlások. Kováč mu teda ukoval tenučký hlások. Len čo koza odišla do hory, pribehol vlk ku kolibke a začal spievať tenučkým hlasom. Kozliatka, dieťatká, pusťte ma cez vrátka. Ja koza som v hore bola, jedla trávu zelenú, pila vodu studenú. Tečie mliečko po vemienku a z vemienka na kopítko, z kopítka na chladnú zem. Kozliatka sa nazdali, že to mať, a otvorili dvere. Vlk sa vrútil do kolibky a všetky pohltal. Iba jeden capík, ten najmenší, sa ukryl, zaliezol do pece. Keď vlk kozliatka pohltal, zavrel dvere a odišiel, ako by sa nič nebolo stalo. Príde koza. Čo ako spievala, nikto sa neozýva. Vošla do kolibky a tam pusto. Nazrela do pece a našla jedného capíka. Ten jej všetko vyrozprával. Keď sa koza dozvedela o svojom nešťastí, sadla si k okienku a začala horko nariekať a vykladať. Ach, dieťatká, moje kozliatka, čo ste odmykali, otvárali, zlému vlkovi sa dali. Počul to vlk, prišiel ku kolibke a hovorí koze. Čo si to myslíš, koza? Vari by som ja spravil takú vec? Hýbajme sa radšej prejsť do hory. Nie, vlk, mne sa nesladí prechádzať. Ale poďme, nahovára vlk. Nuž teda poďme. Išli do hory a našli jamu. A v tej jame deti nedávno vatrusy kládli i ostalo v nej mnoho žeravých uhlíkov. Tu koza hovorí vlkovi. Poďme, vlk, oprobovať, kto preskočí túto jamu. Začali skákať. Koza skočila, preskočila. Vlk skočil, ale spadol do jamy. Brucho mu od ohňa puklo a kozliatka odtiaľ vybehli a hop k materi. Vrátili sa domov a začali žiť, nažívať, rozum nadobývať.